Som prasiatko Pepa. A toto je môj bráček George. Toto je naša mamička. No a to je náš ocko. RTVS uvádza animovaný seriál Prasiatko Pepa. Školský výlet. Pepa a jej priatelia idú na výlet školským autobusom. Deti! Deti! Prosím, pozor! Poďme skontrolovať, či ste tu všetci. Pepa a George? Som tu! Rebeka a braček Richard? Tu sme! Ovečka? Tu som! Zebra Zoe? Som tu! Psík Danny? Tu som! Slonica Emily? Tu som! Poník Pedro? Poník Pedro ešte neprišiel. Prepáčte mi. Pedro, takmer si zmeškal školský výlet. Prepáčte, madam Gazela. To nevadí, prišiel si včas. Nastupovať! Nej. Šoférkou autobusu je pani Zajacová. Plnou parou vpred! Ahojte, deti! Deti, ticho, prosím. Dnes pôjdeme spolu na výlet do hôr. Hurá! Máte všetci obedy? Áno, madam Gazela! Madam Gazela, môžeme zjesť desiatu hneď teraz? Pepa, desiatu zjeme, až keď prídeme do hôr. Pepa, čo máš so sebou na jedenie? Červené jablko! A ja mám zelené. Vymeňme si. Dobre. Pepa, Suzy, čo to robíte? Suzy chcela, aby som jej dala desiatu. Pepa mi navrhla, aby sme si vymenili jablká. No, to je dobré, ale nechajte si jedlo aj na piknik. Áno, madam Gazela. Autobus dorazil k úpetiu hôr. Horská cesta je veľmi strmá. Poď, autobus, dokážeš to. Poď, autobus! Hurá! Pepa a jej priatelia sú už na vrchole kopca. Pozrite sa pred seba. Páni! Kto to povedal? To je tvoja ozvena. Čo je ozvena? Ozvena je zvuk, ktorý počuješ, keď hovoríš hlasno na horách. Takto. Jodleli! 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 Ozveny sú zábavné. Je čas na piknik. Pepa má rada pikniky. Všetci majú radi pikniky. Kde sú kačičky? Vždy k nám prikvitnú, keď máme niekde piknik. Ale Pepa, kačky predsa nežijú na vrcholoch. Dobrý deň, kačky. Nedáte si chlebík? Kačky sú dnes veľmi spokojné. Môžu sa riadne najesť. Kačky jedia príliš rýchlo. Pre pána Jána. Ideme domov, deti, nastupovať. Je čas ísť domov. Všetkým sa školský výlet páčil. Zaspievajme si pesničku. Môžeme spievať pieseň Bim Bam, prosím? Tu nie. Prosím, madam Gazela, chceme pieseň Bim Bam. Dobre. Hráme si takto, spievame ľahko. Bim a bam, bim a bom, bim a bim. Bom, bim, bú, bim, bom, bim. Bim, bom, bim, bim, bom, bim, bú. Bom, bim, bú, bim, bom, bim. Bim, bom, bim, bim, bom, bim, bú. Na slovenskom znení spolupracovali Michaela Brotárová, Marek Majeský, Renáta Rundová, Štefan Bučko, Radomír Zuzula, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Peter Sýkora, Marián Lapoš, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016.